Postavenie nového domu bolo aj v dávnych časoch významnou rodinnou udalosťou. Podľa starej povery, rozšírenej v okolí Trenčína, prinášalo nešťastie, ak v dome niekto zomrel skôr, ako sa konala nejaká svadba. Aby domáci túto poveru oklamali, zavolali si deti, aby sa v novej chalupe zahrali na svadbu. Domáca gazdina napiekla buchty, deti sa zabavili a navyše aj dostali sladkú odmenu. Privítajte prosím detský folklórny súbor Kornička. Domine, domine, čo to tam buchoce v komíne? Čože by tam buchotalo, však nám všetko pokápalo. Očuj, Hanča, pýtam sa ťa pre všetkými, či si bereš to Diana aj s buchtami lekvárovými? Dobre, teda berem. Aj teba sa, Jano, pýtam. Bereš si toť prítomnú Hanču? Pribalíme ti k nej tri buchty a dieravú baganžu. Ale iba dovtedy, kým nedosajem tie buchty. Potom nesiu bredosce. Už som spieval, aj som kázal, aj som vám ručky zvázal. O, kadiť pokropiť a zazvoniť zvonie. A sobášu našiemu ľudie, Boži, už je koniec. Dobre, nech je tej materi. Hej, dobre, nech je tej materi, ktorá pomáha zvukom. Hej, dobre, nech je tej materi, ktorá pomáha zvukom. Hej, si to pomáha vojačkom, a celúčky vojačkom. Hej, si to pomáha vojačkom, a celúčky vojačkom. Chlapci, prosím vás, dajte mi hubičku každý z vás. Kade ja pôjdem, modliť sa budem za každú hubenku, Otče náš. Kade ja pôjdem, modliť sa budem za každú hubenku, Otče náš. Máte vy hubenky sladúčke. Jeden si vás tam zamiloval, týden si pisky oblizúval. Jeden si vás tam zamiloval, týden si pisky oblizúval. Oh,